Katarína Mišíková, Jicingerová, Katka, viem, že toto bola takzvaná hra na objednávku. Kedy si taký vypestoval vzťah k Gregorovi a Gáne? Kedy si to tak prestala vnímať, že toto je hra, ktorú mám napísať pre Zvolenské divadlo? Asi keď som sa dostala k ich korešpondencii, ktorá tu už bola vlastne spomínaná, a vtedy som pochopila, že Jozef Gregor Tajovský bol človek, bol manžel, bol otec. A koľko veľa sa skrýva za tým, čo vlastne napísal a čo tam zanechal zo svojho života. A vtedy som sa rozhodla, že poukážem na neho ako na človeka s veľkým čo, ktorý písal pre ľudí a o ľuďoch. Takže asi vtedy. Ďakujem pekne. Samozrejme, nechcel by som si uzurpovať všetky otázky. Určite aj vy ste zvedaví na niektoré momenty, ktoré sa týkajú tohto predstavenia. Takže nech sa páči, je to priestor na vaše otázky. Hlási sa niekto? Áno, nech sa páči. Pekný podvečer všetkým, zvlášť vám. Divadelné umenie sebe obnáša množstvo viacerých ostatných umení. Rád by som sa spýtal, ako vnímajú herci, že som si pozrel jednotlivé roky účinkovania alebo pôsobenia jednotlivých hier Tajovského Letokruhy. Ako naberajú všetky tieto rôzne dielka, staršie, novšie. A obzvlášť tieto diela, ktoré sú a ktorých autorom je Jozef Gregor Tajovský. Ako vnímajú herci Letokruhy? Áno. Je tu niekoľko, je tu možno 8, ktoré v podstate boli tvorené autorom, ktorý má názov toho diela. Na hercov? Otázka na hercov. Áno. Napríklad na pána Rozmaňa, ale poznám veľa rokov, skoro 20. Ja budem takto opakovať otázky, lebo by ste počuli aj vzadu. Poznám 20 rokov. Nech sa páči. Ja som verec na to, aby som nepotreboval mikrofón. Počuť ma. Pardon. No, Letokruhy, to je... Tá hra, to dielo je vždycky rovnaké. Záleží na tom, ako to chce režisér poňať v tej dobe, ktorej to ideme robiť. Napríklad hra Hrdina za mojej éry sa hrala dvakrát. Čo som viac 40 rokov v divadle, už dvakrát sa táto hra hrala. Hlavnú postavu hral predtým pán Onufrák, potom Minárik, myslím, či ja to... Ako? Peter Minárik, áno, hral druhýkrát hlavnú postavu. Naozaj je to asi posledná jeho hra, ale tak ako to bolo tu povedané, že nič lepšie nevymyslíš, ako priniesie sám život. Je to naozaj kruté, sme s toho svedkami teraz, že ten požiar vojnový je všade okolo nás. Chvála Bohu si hovoríme, je to ďaleko, nás sa to netýka teraz, bolo to už takýto kúsok na tej Ukrajine. Ale ak vás naozaj povolajú do tej armády, stane sa to, že vy ste proste povinní strieľať. Zabije človeka. Potom vidíte jeho siroty a to bola hlavne tá jeho téma, že mal obrovské výčitky a hovoril o sebe. Bol na vojne, zabil som človeka. Som vrah, alebo som hrdina, keď som plnil príkazy. Čiže si myslím, že to je také posolstvo, že každá vojna je nezmysel. Strašne nezmyselná, je to hlúposť a je to nešťastie všetkých ľudí, ktorí musia na ruke. A myslím si, že to je ten odkaz a preto sa k tomu aj režiséri vracajú. Kedykoľvek sa to môže stať, preto tá hra, či sa bude hrať o 5 rokov, o 10, znova bude mať aktuálnosť. Takže ja si myslím, že tam nejaké letokruhy ani nie sú, pretože to musí byť človek v pamäti ľudí stále, že vojny nesmú byť. Je to nezmysel. Hral som asi 8 rokov, ale bereme to vždy ako prácu. Záleží na tom, kto príde s akou koncepciou a to treba splniť. A neviem, či som... Odpovedal, dobre, super, mladý. Tak povedal.
Ďakujem pánovi Vladimirovi Rohoňovi. Už keď spomíname mená hercov, tak ešte vám prezradím, že po mojej pravej strane za autorkou sedí Barborka Špániková, ďalej je Anitka Šafáriková Krepčárová, Ríško Sanitra, Dominika Výrostek-Misárová, Danko Výrostek a Janko Marcinek. To sú protagonisti dnešného predstavenia. Ak ste zvedaví, nech sa páči. Máte šancu. Áno? Počúvame. Takže v ktoré obdobie života Tajovského sa hralo najľahšie, ktoré najťažšie? Ktoré obdobie Tajovského života sa hralo najľahšie a ktoré najťažšie? Nech sa páči. Ja som to tak vnímal komplexne, ako celok, a musím povedať, že keď som sa dozvedel, že idem hrať Tajovského, tak v prvom rade som sa veľmi zľakol. Nevedel som si predstaviť, ako mám ja, v podstate ešte istým spôsobom mladý muž, stvárniť celý život Tajovského od 16 po 66, hej? Celý tento okruh a oblúk. Stále som tak v kútiku duše veril, že v závere príde pán Šafárik alebo pán Andrej Mojžiš, ktorý sa zjaví a nahradí ma. Ale to sa nestalo. Som myslel, že režisér sranduje, keď hovoril, že nastriekame ti hlavu a budeš... No a potom... Mne sa to hrá dobre naozaj, lebo je to iný štýl postavy, než mám i v iných hrách. A chytil som sa toho ako veľkej výzvy. A neviem povedať naozaj, že ktorá časť sa mi hrá najlepšie. Vnímam to ako naozaj taký celok a snažím sa žiť v každej tej situácii, v každej tej dobe, ktorú práve hrám. Podobný problém. Povedz nám, ktoré obdobie pre teba bolo také náročnejšie? Skúšanie? Áno, to je... aj to? Živote. Neviem, ja to isté, čo Dani, vlastne, ja to beriem ako celok vlastne náročné. Tá vojna, keď bola tá vojna, vlastne to... inak sa to hrá pre školy, veľmi radi to hráme aj pre školy, aj večerné predstavenie, lebo napríklad to, keď príde Gregor a hovorí, že nestracajme čas, tak akože školy sa na tom strašne začnú smiať a rehotať, že je to pre nich vtipné. Ale keď sa človek na tým zamyslí, tak to vôbec nie je také vtipné, lebo vlastne môže sa stať, že vlastne sa vidia posledný krát, hej. Takže vlastne tam je to asi pre mňa najťažšie udržať ten pocit tej lásky, aby som vlastne tú emóciu presne. Ďakujem, nech sa páči. Kúsok seba. Niečo povie režisér, niečo autor, ale vždy vychádzam aj z vlastnej emocionálnej pamäte, z vlastných emócií, ktoré som prežil, z vlastných zážitkov. Či už je to v úvode, keď odchádzam s apkom a idem do školy, tak tiež som vychádzal z vlastných skúseností, kedy sa mi na ten internát do Košíc z malej dedinky nechcelo ísť a slzu som vyrodol, keď som si šnúrky zaviazoval. No a v podstate hovorím to preto, že určite máme veľa spoločných vecí. Ja sa presne mám veľmi rada túto obluhu, hlavne preto, lebo sú tam veľmi múdre myšlienky. A je pravda, že keď niekedy, ako my máme medzi sebou nezhody a tak si povieme aj niektoré texty, ako napríklad, ak má byť medzi nami porozumenie, musíme sa vzájomne doplňať. Povieme si to niekedy v hneve, v kriku, ale... Ja zbožňujem tú vetu, ktorú na konci, keď sme už ako tí starší a... Vieš, aký som, aj to, aký by som chcel byť voči tebe. Ako, neviem, či to aj diváci tak cítia, ale
on to povie fakt ako keby no. Sám za seba. Aj používame dosť často. Nie, ja budeme to rozdávať mnohým mužom. Keď sa to skúša 8 týždňov, tak víli to v hlave poriadne. Takže aj takto sa navzájom ovplyvňujú život a javisko. Nech sa páči ďalej. Áno, počúvame. Či si doma skúšajú texty, pardon, ale kvôli tým, ktorí možno nepočujú, tak opakujem otázku. Naozaj úprimne odpovedám, že viac menej ani nie, lebo vždy to skončí hádkou. Zatiaľ sme ešte krátko manželia, ale manželia v jednom odbore, zvlášť v herectve, tak jeden druhému nemôže hovoriť chyby. Máme na to Richarda, ktorý nám počas mediátora, a on nám môže povedať, že dáme toto skús takto, Domi toto skús takto. Keď sa nehrá dlhšie, tak si prechádzame texty aj poprosíme kolegov, aby sme si prešli pred predstavením, lebo tie texty sú naozaj niekedy náročné. A divadla skôr. No, divadla skôr. A v aute. Ale doma sa nedá skúšať. Ja by som sa možno opýtala Ríška, keď teda hral toho Janka Jesenského, či sa stotožňuje s jeho názorom na ženy, lebo on teda nejednoznačne. Či sa Ríško stotožňuje s názormi Jesenského na ženy? Stotožňujem sa s Jesenského sarkazmom. Asi tak. To je najpresnejšie. Neviem, no Katka mi to veľmi silno vysvetlovala ako autorka. Tak ja som povedal, dobre, no, ako myslíš. A ak ma nebudú hnať s vidlami z divadla, tak je dobre. A dnes, keď sa vyzvykal z hostinu, máme spolu šatnu s Ríšom, tak hovorí, že počínam, ja som tak dneska prišiel na to, že ten Jesenský to ti aj vtipná postava. A je to tak, no. Objavujeme nové dimenzie. Nech sa páči. Áno? Ja som si chcela zeptat autorky, jak si vlastne pracovalo a kdo to vlastne bude za týto tajomstvo? Mám pravá otázka. Ja keď som, mám známu, ktorá robí ale v mestskej knižnici a poprosila som ju o nejaké knihy, o ktorých som sa dozvedela, aby mi ich priniesla. Tak som mala doma taký stĺpik vysoký. Jedna kniha, ktorá je vlastne o spomienkach k Tajovskému Marose strán 1085. To bolo veľmi dlhé čítanie, čiže čítala som a zbierala materiály asi tak rok, keď som ma vlastne Janko opýtal, kedy som začala o ňom uvažovať, nie ako o dramatikovi, alebo ako o hre, ktorú som písala na objednávku pre Zvolenské divadlo. Tak práve to bolo cez tú korešpondenciu a zistila som, koľko toho máme veľa spoločného, až som naozaj vedela veľmi veľa vecí, ktoré som dala do toho textu samotnej hry o Tajovskom, až som nevedela, ktoré dať vlastne škrtnúť, ktoré dať preč. Ale každý ten čriepok z jeho života hovoril o tom, aký bol tvrdohlavý, ja som tvrdohlava. Ako mal rád ľudí a spoločnosť a žil pre tých ľudí. Ako v podstate dokázal, že mal veľa dlhov, aj ja mám hypotéku. Stále zostať žiť a neprestávať bojovať a snažiť sa. Veľakrát samozrejme, napríklad v tom nadlaku to bolo vidieť, on už nevládal, už videl, že jednoducho tým ľuďom sa nedá pomôcť a preto chcel splniť Hanesen a odísť do Prahy, až nakoniec zase ho zlanárili vlastne v Budapešti, aby odišiel na východ Slovenska a robí to Tatra Banky. A presne tak, ako Anna mu to vyčítala, že jeho vábili tie prekážky, ale on chcel a pomáhať. To bolo jeho gro celým životom, ktorým vlastne prechádzal. A ako napríklad priateľstvo s Jankom Jesenským, a preto som tam aj napísala, že čierny a biely, pretože presne takto sa doplňali.
Bol to jeho výrazný priateľ a tá jeho úprimnosť napríklad pri Vajanskom, kedy sa s ním stretol a naozaj nekladol si servítku pred ústa, ale snažil sa vždy diplomaticky. Ale pre mňa jednou vetou bol to človek s veľkým Č, ktorý tvoril o ľuďoch a pre ľudí. A to je veľmi podstatné, pretože ako aj herci, tak aj dramatik, dramaturg, tvoríme pre ľudí a nie pre seba. Nech sa páči, čakáme na ďalšie otázky, ak sú nejaké. Môžem doplniť niečo? Nech sa páči, Vladko. Vy ste videli dnes predstavenie, ktoré má zhruba hodinu 40, 35, hodinu 40. Vy ste vedeli, koľko táto žena napísala. Keď sme to prvýkrát dostali do rúk, ten text, to budeme hrať 4 dní. Ona našla toľko materiálu, že proste naozaj museli by sme to hrať ako seriál, niekoľko večerov. A moja veľká poklona mladým kolegom, že vlastne prakticky, keď sme sa už definitívne dohodli, čo pôjde von, spolu s autorkou, spolu s režisérom, títo mladí ľudia, všetky tie texty, ktoré tam boli, ktoré by boli trvali 4 dní, vedeli. Naozaj sa tam naučili všetko. Proste sypali z rukáva a zrazu proste, dobre, toto škrtneme, je to ľúto, no ale to by sa proste diváci neobsedeli. Ale myslím si, že zostalo naozaj to gro. My sme škrtali celú Martinskú banku, škrtali sme Martinský spevokol. Proste nadľak viac z tých dopisov je tam asi polovica. Ale to by sa jednoducho nedalo. Naozaj zostali tam také, myslím si, že klenoty, ktoré spolu teda s požehnaním autorky, ten pán Richter, možno zosozol v oku, ale povedal, toto musí ísť von, pretože to by bolo strašne, strašne dlhé. Tá téma je naozaj taká bohatá, že by to stačilo na tri večery, na tri hry. Ale vieš, keď to mi tam červenú Gerberu, ktorá je vlastne môjim podpisom, tomu do toho ja neviem odpustiť, pretože tam je rozhovor medzi Ondrom a Jožkom ešte ako s chlapcami a tam vlastne sa teda, nie Jankom Jesenským, nie, v Martine, tak v Martine v Tatrabanke sa rozpráva Jožko so svojím kolegom a pýta sa ho na frajerku a som tam dala zámerne, že je to dievča, ktorá nosí vo vlasoch červenú gerberu, pretože mám veľmi rada červené gerbery, je to taký môj podpis v svojich hrách. A keď som si pozrela na premiére, tak som si hnedala režisera a hovorím Kamil, a kde je gerbera? Ja som ti povedala škrtnúť, môže všetko, len nie gerberu. Takže ešte si to musím vyrozprávať. Videl som ho v Trnave, mal gerberu on. Zobral si škrt za sebou. Nech sa páči. Áno? Mňa by zaujímalo, čo si šepkajú Baška s Dominikou, keď vpredu prebieha dej a myslím na tej tržnici alebo niekde inde. Zádu. Poviem. Tak dneska napríklad sme riešili, že Domča hovorí, že mi veľmi vidno nechty gelové. Vysvetlovala, že prečo. A že tu pán, ktorá má ona, tak ten, čo robí nechty, nemal. A potom som jej vravala, tak pravdu, nie, nevierce. A potom som jej vravala, že je výborné publikum dnes, že veľmi spätná väzba, že funguje. A na tom sme sa tak usmiali. Tak to sme stihli poriešiť. Takže je to ako tí ležite na zemi. Veľa, ženská. Sa také nechty bývali po... No. Tak toto bolo. Chcem sa spýtať, kto spáchal? Odkiaľ prišiel impuls na to, že mladá generácia, ktorá navštevuje tieto predstavenia, môže zažiť niečo o osobnosti Tajovského a o slovenskej náprave tých predpísalkov? Opäť ťažká otázka. Nie je to ťažká otázka, ak som správne pochopil, bolo to v takej vzájomnej koordinácii. Dohovárali sme sa s režisérom Kamilom Žižkom, ktorý by mimochodom dnes večer tu tiež bol, ale
je pracovne zaneprázdnený, takže všetkých dal srdečne pozdraviť. A samozrejme, rozprávali sme sa aj s autorkou a postupne sa to tak nejak, ako tomu hovoríme, utriaslo, že sme sa rozhodli vyskúšať to s mladšími, až na malé výnimky, členmi našej činohry. Aj my ďakujeme. Prvýkrát, druhýkrát, tretí krát. Ja by som sa prosím vás chcela trošku asi tak odvečiť, že ten, mňa by zaujímal ten naozaj vzťah manželov pani Anny Gregorovej a pána Jozefa Gregora Tajovského, lebo nie, že by som sa to nejak špeciálne zaujímal, ale stretla som sa s takými textami vydavateľstva Aspekt, že pani Anna Gregorová bola ako taká neveľmi spokojná to, že mala asi hlavne, čo sa týkalo tej literárnej tvorby, že to ženské zastúpenie nemalo veľmi podporu za tej dobe. Máme tu autorku, ktorá je fundovaná v tomto smere. Zopakujem pre zadné rady, aký bol skutočný vzťah Gregora a Hany. Medzi nimi bol dosť veľký vekový rozdiel. A Hana k nemu spočinula ako k idolu. A skôr chcela vlastne odísť od mami, aby mohla práve sa vidieť tým, že bola teda rada čítala, chodila do divadla, pracovala v súbore. A potom, keď vlastne stretla Gregora, tam sa po čase objavili vlastne tie rozdiely. A oni 11 rokov nemohli mať deti. A preto vlastne je to presne opísané podľa ich listov aj spomienok, že keď Gregor odchádzal na front, tak naozaj dostal tú priepustku a podarilo sa im práve v ten večer, sa tak vyrátala potom už, a čo sa týka aj rokov splodiť dieťa, teda splodiť ich dceru, ale keď vlastne Dominika je tam v rohu a rozpráva svoj monológ o tom, že bola vojna a ona uvažovala o potrate. Oni mali vytúžené dieťa, ale ona sa bála, že nevie nakrmiť seba, nevie sa sama o seba postarať, nie to ešte vlastne o dieťa, ktoré nosí pod srdcom. Z toho samozrejme bol Gregor smutný, rozumel, ale nakoniec sa vlastne jeho brat postaral o ňu. Keď prišiel Gregor z vojny, on ju istým spôsobom aj nútil do tej literárnej tvorby. Ona bola raz v Prahe, zamilovala si ju, však kto by si nezamiloval Prahu, kamaráta z Čech, takže preto, nie vám preto to hovorím. A stále tam potrebovala odchádzať. Až nakoniec medzi nimi zostala istým spôsobom taká tá diplomácia. Tá láska tam bola stále, ale ona v podstate už tie posledné roky, ako zostal Gregor v Bratislave, ona bola častejšie v Prahe. Pretože tam videla ona vlastnú realizáciu a tam si videla ten svoj život. A Gregor nechcel odísť. On, keď sa sťahovali vtedy z Prešova, tak to ultimátum padlo na Bratislavu. Bolo buď Martin, alebo Praha. Tak sa dohodli na takom strede, že to bude Bratislava. A ona vlastne potom v Prahe začala tvoriť viacej. Pre nás je veľmi podstatné, že ten vzťah bol veľmi divadelne vďačný a zaujímavý, ak smiem tak z divadelného aspektu povedať. Lebo naozaj aj v tom texte, ktorý sme mali vlastne, a tiež sú to pasáže, ktoré ste nevideli na javisku, tak je veľmi veľa takýchto zaujímavých momentov z ich spoločného života. Bola tam ešte jedna scéna vlastne pred tou hádkou. Som napísala scénu, kedy
Gregor prichádza domov a on je tam s takých študentov v Prešove a jeden študent ju doučoval po večeru, lebo ona chcela stále študovať, vzdelávať sa, príjmať nové informácie a Gregor ich našiel doma, ako sa vlastne učia a tým, že on zblkol, ale to väčšina Tajovčanov, pretože môj svokor je z Tajova aj manžel, tak to trošku poznám, no a oni sú veľmi zvláštna povaha, potom keď on jej hovorí vlastne tie slova, ktoré že vieš, ako som ti to chcel povedať, vieš, čo k tebe cítim a ako ty to máš brať, tak v podstate vtedy on zblkol, ona sa rozhodla, že potom aj odíde, vlastne odišla do Martina za mamou. To bolo asi prvýkrát, kedy si tak buchla po stole tak žensky, ale on ju naozaj podporoval. Podporoval ju, aby písala, práve že jej povedal, keď mali aj záhradku, nebudeš nič sadiť, ideš písať. Takže v tomto je dosť, aspoň čo sa týka korešpondencie, stále sa jej pýtal, čo si napísal nové, čo si prečítala. Čiže u nej sa neokopávala zeleninka, ale čítali sa knižky a písalo sa. A muselo byť ticho vtedy v tom. Ďakujem. Ak sme vyčerpali všetky otázky, prvýkrát, druhýkrát, tak vám veľmi pekne ďakujem všetkým, že sme spoločne zaznamenali Deň divadla, že sme zaznamenali 140 rokov od narodenia patróna nášho divadla. Ešte sa určite k tejto téme vrátime aj v tejto, aj v budúcej sezóne, vždy, keď to bude možné nejakým spôsobom si to pripomenúť. A prajem vám všetkým krásny večer, dobrú noc a tešíme sa na vás aj na našich ďalších predstaveniach. Ďakujem pekne všetkým.